Pri investovaní na akciovom trhu rozhodne neprepálte začiatok. Keď som začal investovať pred 10 rokmi, neuvedomil som si, že by som si mal určitý kapitál odložiť na pokles na akciovom trhu a všetko som zainvestoval. Keď trhy padli o 10 až 15%, ja som mohol dokúpiť, ale keďže som nemal zvyšnú hotovosť, mohol som sa na investíciu len prizerať. Investovanie je ako maratón, ktorý tiež keď na začiatku prestrelíte, budete mať problém prísť do cieľa. Preto sa cítim komfortne, keď mám vo svojom portfóliu určitú hotovosť a investujem s rozumom. Nič mi predsa neújde. Investičné príležitosti tu budú opäť či o 10 rokov. Ideálne je zvoliť si stratégiu pravidelného nákupu, to znamená, že nakupujem rovnaký deň v mesiaci za rovnakú sumu. Tento typ stratégie prináša z dlhodobého hľadiska najvyššie výnosy. Veď predsa najvyššie výnosy sa získavajú trpezlivosťou a čakaním.